Čaute všetci, vítajte pri ďalšom videjku, tentokrát fakt špeciálnom magickom videjku, pretože čo sa stane? My si predvedieme video, v ktorom predstavíme súboj dvoch najväčších mágov zo svetov franšíz Pána prsteňov a Harryho Pottera. Čiže svet čarodejníkov a svet Stredozeme od Tolkiena, ako ho poznáme. Takže týmto videjkom vás bude sprevádzať to najlepšie trio, aké môže byť: Franz Pence, Matthew Samurai, Marek Jackman. A ako som spomínal, predvedieme si, alebo teda predstavíme súboj dvoch najväčších čarodejníkov týchto dvoch brutálnych franšíz, filmových alebo knižných, ktoré pozná takmer podľa mňa každý človek na svete. Čiže prvý zástupca Pána prsteňov nie je nikto iný ako Gandalf. Zatiaľ čo v druhom rohu sa postaví proti tomuto silnému majarovi Gandalfovi Dumbledore, jeden z najväčších čarodejníkov sveta čarodejníkov. Takže ja by som možno začal na úvod iba takou rýchlou vsúkou, chalani, že čo to je zač, odkiaľ teda, aký je teda ich pôvod, a potom by sme sa zase presunuli na tú diskusiu, kde už verím tomu, že Franz Pence bude určite perliť, lebo však Gandalf je jeho srdcovka, zatiaľ čo ja mám rád aj Dumbledora, aj Gandalfa, a Mareček, tak ten má rád všetko, čo povieme. Tak. Dobre, tak ja by som začal možno, že pôvodom a vznikom Gandalfa, teda postavy, ktorá sa prvýkrát objavila v roku 1937 v knihe The Hobbit, alebo teda Hobbit obyčajne, ktorý napísal a teda vytvoril celkovo celý svet Stredozeme J.R.R. Tolkien. Podľa mňa jeden z autorov, ktorý zanechal vo svete, že extrémne krásny a viditeľný a silný podpis, hlavne čo sa týka popkultúry. Takže Gandalf sa prvýkrát objavil v roku 1937 v knihe The Hobbit, načo v Pánovi prsteňov v trilógii knižnej sa objavil v rokoch 1954 až 1955. V rozmedzi 2 rokov vyšla celá trilógia. Potom sa už objavil v tej filmovej trilógii. Gandalf sa najprv objavil ako, teda ho poznáme všetci, Gandalf šedý v trilógii Pána prsteňov z roku 2001 až 2003 a následne v trilógii The Hobbit v rokoch 2012 až 2014. Čiže jeho história aj filmová je fakt veľká a v obidvoch týchto trilógiách ho stvárnil herec Ian McKellen, čo je jeden z najuznávanejších hercov. Mimochodom nedávno padol z pódia, skončil v nemocnici, takže to bola taká celkom sranda, ktorú všetci tak vo veľkom riešili. Ale aby sme teda nezabudli aj na jeho úplne prvú nejaké jeho filmové angažma, tak to bolo v animovanej adaptácii zo 70. rokov, ktoré sme inak s Francom Pencom nedávno pozerali a teda nás to vôbec zabavilo. Ale akože to dôležité tam bolo viac menej zhrnuté. Ale teraz by som prešiel už ku Dumbledorovi. Celým menom Albus Percival Wulfric Brian Dumbledore, postava vytvorená britskou autorkou J.K. Rowling, jeden z najväčších čarodejníkov sveta čarodejníkov zo sveta Harry Potter. Prvýkrát sa objavil v knihe Harry Potter a Kameň mudrcov, vydaná v roku 1997. Je to extrémne dlhá doba, síce nie je tak dlhá ako Pán prsteňov, ale aj tak je to podľa mňa, že postava s veľkou históriou. Čo sa týka Dumbledora, môžeme si povedať iba tak na úvod, že ako sme povedali aj pri Gandalfovi, že to je majar, jedna z božských bytostí, tak Dumbledore je zase vlastníkom prvého stupňa Merlinovho rádu, je členom a hlavným čarodejníkom Vizengamotu, čo je v podstate ekvivalent nášho najvyššieho súdu, a taktiež je riaditeľom Rockfordskej školy čarodejníckej, čo je jedna z najväčších čarodejníckych škôl vôbec vo svete čarodejníkov. Takže ako sme už v úvode načrtli, ide fakt o dve obrovské a silné postavy čarodejníkov v týchto dvoch rôznych franšízach. No a v tejto konkrétnej franšíze Harry Potter ho prvýkrát vo filme stvárnil herec Richard Harris, kde sa objavil v prvých 2 filmov. Následne po jeho smrti prišiel Michael Gambon, ktorého sme už mohli vidieť teda až do konca druhej časti Daru smrti. Vlastne akože iba v retrospektívach, keďže vieme, že v 6 zomrel. Spoiler. Takže inak potom, keď tak vo Fantastických zveroch už stvárnil herec Jude Law, ktorého taktiež môžeme všetci poznať z viacerých filmov, napríklad sa objavil Sherlockovi Holmesovi a tak ďalej. Ale to iba taká malá vsúka. Ktorý je o poznanie mladší, určite. A tak. Čo inak niekedy dozaj nesedelo, je na to veľa memečiek, že ten rozdiel časový aj vyzeral Dumbledore, dajme tomu s Tomom Riddlom, keď sa stretli, a Dumbledore vo Fantastických zveroch, tak zostarol behom 10 rokov, možno, že o extrémne dlho. O 30. No, že fú, no. To presne, to bolo aj v X-Menoch takto, že McKellen a Michael Fassbender, že tiež 10 rokov medzi, ale vyzeral 30 rokov starší.
No dobre, borci, tak ja by som sa možno že vrhol priamo teda na ten súboj. Ja by som to začal tým, že každý z vás mi povedzte, že kto si myslíte, že by v súboji dvoch týchto mágov zvíťazil. Takto, začneme najprv. Friends Pants, povedz ty. Kto je tvoj favorit v tomto súboji? No. A vysvetli jej prečo. Môj favorit je Gandalf. Samozrejme. ale akože samozrejme uznávam veľmi aj Dumbledora, aby ste sa nechali oklamať. Čisto magické schopnosti si myslím, že sú Gandalfové nižšie ako Dumbledorové, čo sa týka čisto magickej schopnosti. Ale musím podotknúť, že Gandalf má jednu obrovskú výhodu oproti Dumbledorovi, že to není to smrteľný človek. Dokážeš Gandalfovi, vlastne takto by som to povedal, Gandalfa môžeš zabiť jeho fyzické telo, ale jeho duša stále pretrvá a môže sa dokonca ešte aj vrátiť v silnejšej podobe, jak sme to mohli vidieť v trilógii Pána prstenov, konkrétne v druhom dieli Dve veže, kedy sa vrátil už nie ako Gandalf šedý, ale ako Gandalf biely, keď prevzal vlastne, dostal väčšiu moc a vlastne stal sa, keby už nahradil Sarumana, prepačte, na poste bieleho čarodejníka, ktorý bol ako keby najsilnejším čarodejníkom v Stredozemi. Ďalší veľký rozdiel medzi nimi je ten, že nakoľko Dumbledore je v podstate čarodejník z čarodejníckeho sveta, kde sú všetci čarodejníci, aj 10-roční prváci sú čarodejníci a Gandalf je jedným z možno maximálne 5 čarodejníkov v celom univerze Tolkiena, čiže to by som tak pozdvihol. Čiže čistá konfrontácia magická medzi nimi by vyhral asi Dumbledore, ale keby sa to malo ísť, že do smrti boj, tak myslím si, že by vyhral Gandalf. Ja som toho istého názoru, lebo na jednej strane Dumbledore má akože väčšiu magiu v rámci toho, že používa zaklinadlá, hej, rôzne. Za to Gandalf používa také, že svetlo, oheň, blesti. Ale ako si hovoril tiež, proste Gandalf zabiješ ho, vráti sa naspäť, hej. Snape zabil Dumbledora a už sa nevrátil, hej. Čiže je to stále len človek. Ale v magických schopnostiach tiež si myslím, že Dumbledore, ale tak celkovo akože Gandalf. Dobre, no teraz ja to zamiešam úplne karty, chlapci, pretože Dumbledore, ako isto vieme, je takto. Na začiatok poviem, že môjim favoritom je taktiež Gandalf. Osobne si myslím, že by určite zvíťazil v boji, ale hlavne kvôli tomu, že je to proste božská bytosť. Hej. Tu nemôžeme absolútne porovnávať človek versus boh. To sú proste dve extrémne rozdielne veličiny, kde vždycky vyhráva tá božská bytosť. To je bezkonkurenčne. Ale zamiešam teraz karty a že prečo by to mal Gandalf, že veľmi náročné a prečo by mohlo nastať podobná situácia, ako napríklad keď zomrel v boji proti Balrogovi a vrátil sa neskôr ako Gandalf biely. No. Čiže určite by mohla nastať taká situácia, že Dumbledore by ho mohol zabiť. Ale neskôr by sa už možno, že stretli, kde by vyhral. Zase tiež si myslím, že repertoár zaklinadiel Dumbledora je na úplne inom leveli ako Gandalfov. Gandalf môže manipulovať trochu živlami a takéto základné veci, jak už hovoril aj Marek, že blesky, svetlo. Áno, ale toto ja som chcel práve, že teraz do toho vtesnať úplne inú vec, ktorou som chcel zamiešať karty. Ako isto určite mnohí odborníci a znalci Harryho Pottera sveta vedia, tak Dumbledore získal ocenenia za úspechy. On vytvoril elixíry, ktoré dokázali, teraz neviem presne, že čo, ale neviem, či to nebol náhodou ten elixír smrti, alebo niečo také. S Nikolasom Flamelom, čo robil. Áno, s Nikolasom Flamelom. Či to nebol oný Felix Felicis? Felix Felicis bol, to bolo tekuté šťastie, áno, ale zase... Dobre, mimo tohto, to nebudeme teraz do hĺbky rozoberať, že čo všetko vytvoril. Získal ocenenie za elixíry, ktoré sú proste vo svete čarodejníkov veľmi, veľmi potrebné. A teda, spomeňme si na Voldemorta. Voldemort, viete, čo spravil, aby sa stal nesmrteľným? Horcruxy. Presne tak. Rozdelil svoju dušu na 7 Horcruxov. Keby prišlo na takéto niečo, že ide bojovať s Gandalfom, tak by mohol relatívne spraviť eventuálne spraviť zo svojej duše, hej, Horcruxy. Samozrejme, niekoho by musel na to zabiť, čo by nebol schopný, ale keby už žil vo svete, že ide na život a na smrť, tak takisto by sa mohlo stať niečo ako božskou bytosťou, kde by rozdelil svoju dušu a mohli by bojovať takto do aleluja. Jeden by zabil jedného, druhý by zabil druhého, jeden by zabil jedného, zase druhý by zabil druhého. Áno, alebo by to skončilo tak, že by sa navzájom dali si, že že rešpektujeme sa navzájom a proste budeme bojovať proti temným silám Sauronovi a Lordovi Voldemortovi. Dobre, ale toto tu miešaš, že my chceme vedieť víťaza týchto dvoch. Ešte jednu vec, čo by som takú podotkol, že Gandalf v podstate on sa vrátil
do toho sveta nie z vlastnej vôle, ale pretože keď elf alebo majar zomrú, idú do takzvaných siení Mandosu, čo je vlastne v podstate ako keby taký, ako keď prídeš k svätému Petrovi a on te súdi, že či ideš do pekla alebo do neba. No a v podstate Valári, čo sú ešte vyššie o jednu kategóriu bytosti nad Gandalfom, čo je majar, čo je trošku nižšia kategória, ale tiež je to božská bytosť. Oni rozhodli o tom, že tak ty sa teraz vrátiš naspäť, lebo tam máš ešte nejakú nedokončenú robotu. Keby sa rozhodli, že nie, že tvoja cesta tu končí, jeho duša by stále žila tam na tom svete, ale už by nemohol fyzicky sa vrátiť a bojovať. Čiže toto už bylo, to už trošku diskutabilné, to už by bolo aj na uvážení tých Valárov, že či ho budú furt vracať naspäť, hej? A tým pádom by to bolo aj na stranu Dumbledora, lebo keby ho raz zabil a náhodou by sa rozhodli, že proste nebudeš bojovať proti strane dobra, tak dovidenia Gandalf a Dumbledore zvíťazil tým pádom, hej? Ale zase my sa tu bavíme o tom, že Dumbledore by nikdy v živote svoju dušu nerozdelil na 7 častí, alebo teda minimálne na jednu časť aspoň, lebo však to je, že najhorší hriech, či už v našom svete, či vo svete čarodejníkov, alebo kdekoľvek inde, niekoho zavraždiť, na to, aby ste si mohli svoju dušu rozdeliť. Ale jak hovoríme, že tam závisí strašne veľa rôznych premenných. Je tam a vždycky by tam mohol či už vyhrať Gandalf, alebo teda či už by mohol vyhrať Dumbledore. Ale osobne si myslím, že teda Gandalf už len z toho titulu, že je božská bytosť. No. Tam nemáme ani o čom diskutovať. Aj keď proste určite by to bol veľmi napínavý súboj, pretože, jak sme spomenuli viackrát, že Gandalfov, aj teda aj Dumbledorov, hlavne Dumbledorov repertoár, čo sa týka kúziel, je že obrovský, to je... Môže si vytvoriť všetko v podstate, ohne, Expelliarmus, Patronusy. Čo by som ešte možno dodal, čo by podľa mňa dosť ovplyvnilo tento duel, bolo, že kedy by sa ten duel odohrával, lebo Dumbledore má možno 150 rokov, povedzme, hej, neviem presne, ale proste starne a už sme videli aj v tom 5., 6. dieli, že už aj keď ničil sám tie Horcruxy, že mal tú ruku celú takú... Ale to mal práve kvôli Horcruxu. Áno, že viem, ale už to nevedel zahojiť, pretože už bol starý. No, tak to každý Horcrux si vypýta svoju daň, vieš. Čiže môže sa dožiť nejakých možno pár stoviek rokov s pomocou nejakých elixírov, ale Gandalf proste on síce vyzerá staro, ale on je tisícky rokov stále v rovnakej kondícii, vieš, nestarne, proste, čas ho proste neskolí, čiže to je podľa mňa tiež dosť podstatné. Neovplyvňujú ho kliatby napríklad. Akože áno, je to také, že aj keby sa mu niečo stalo také vážne, že smrteľné, tak by sa vedel akože kvázi zase vrátiť, hej. Že by to bolo reklama na prací prášok. Čiže jediná cesta, kade by viedla možno Dumbledorova výhra je skrz tie Horcruxy, čo je najviac nereálne, že by sa niečo také stalo. Inak asi teda ten Gandalf by to vyhral. Podľa mňa tiež takto. Jediné, čo by som možno, fakt by to bolo napínavé a tesné, hlavne, akože úplne. Ja si viem predstaviť, že toto by sa odohrávalo dní, noci, proste mesiace kľudne, keby vedeli proste, keby mal, akože Gandalf by mal väčšiu vytrvalosť určite, ale Dumbledore magickými schopnosťami by mu tak sekundoval, proste, že to by bolo také tesné, to by som si inak tak pozrel, keby to bol film alebo anime. Hej, ale myslím si, že skôr by sme keď tak videli niečo spoločné, kde by Gandalf a Dumbledore bojovali bok po boku proti nejakej väčšej hrozbe. Jasné. Lebo obidvaja sú extrémne inteligentní, sú to veľmi dobré postavy, záleží im proste na šťastí a osude tých svojich poddaných. No dobré, ale to sa tiež môžeme baviť, že diskutabilne, že okej, že čo ak by nestali na jednej strane, čo ak by bolo v centre ich pozornosti niečo, čo by ich stávalo proti sebe. Napríklad, poviem len príklad, prsteň moci Sauronov. Tak predstavme si, že tento prsteň moci je jeden z Horcruxov, v ktorom je Harryho Pottera duša. Dumbledore Harryho ochraňuje, aby zachránil celý svet čarodejníkov. Zatiaľ, čo Gandalf ho chce zničiť. Vtedy by, vieš, nejaký stret záujmu tam musí prísť, že prečo. Takže myslím si, že to chalanie asi môžeme aj ukončiť. Náš konečný verdikt je, že kto by teda zvíťazil. Gandalf. Asi Gandalf. Aj keby to bolo veľmi tesné. To by bolo. Takže, ľudkovia, to bolo na dnes všetko. My sme rozhodli, že by vyhral Gandalf. Vy nám môžete napísať do komentárov vaše názory, kto by v tomto súboji vyhral. Budeme sa na to tešiť, určite to zvážime, tak ako to bolo aj pri poslednom videjku, kde ste nám komentovali, že či by vyhral Batman alebo Iron Man.
čo za vaše komentáre sme veľmi radi. Prevažne sa vás ozývalo, že Batman zvíťazí, takže sme sa polovične trafili, polovične nie. Takže to by bolo možno, že asi aj tak všetko. My sa uvidíme opäť pri ďalšom takomto videjku, kde si postavíme proti sebe ďalšie dve zaujímavé postavy. Tentokrát sa zase vrátime do sveta komiksov, odkiaľ sme vybrali fakt, že veľmi, veľmi populárne postavy, aj možno, že aktuálne vzhľadom na filmotéku. Takže tam by som to možno, že úplne uťal a ako som povedal, napíšte nám do komentárov, kto by podľa vás vyhral, či Dumbledore alebo Gandalf, dajte nám like, prezdieľajte videjko a to najdôležitejšie, hoďte nám odber a budeme určite veľmi radi. Takže zdraví vás Friends Pants, Marek Jackman a Matthew Samuraj a vidíme sa opäť na budúce. Takže čaute všetci. Čaute. Čaute.